Ja mám taký pocit, že tu blúdim už tak cez hodinu a mám úplne hovno. There is not as many people as I thought, you know, like in Prague. You know, it's morning. Trošku som dúfal, že bude lepšie počasie a pekne tie rady barákov na obidvoch stranách framujú tú fotku. Takže dobré ránko, hlásim sa z Poľska, z mesta Gdaňsk. Sme akurát na roadtripe a rozhodol som sa, že si natočím jedno POV videjko, skúsime pobehať vlastne tú centrálnu uličku a možno aj niečo viacej. Chcel by som vlastne takýmto štýlom urobiť svoje prvé YouTube videjko, uvidíme ako to pôjde. Väčšinou teda robím iba tak, že si sem hodím telefón, točím na výšku, prakticky nie som vidno. Mám 0 skúseností s rozprávaním na kameru, hanbím sa, neviem rozprávať, nemám slovnú zásobu a aj to je niečo, na čo by som chcel vlastne popracovať. Takže uvidíme, je to aj taký tréning, taká skúška možno. Trošku škoda je, že som vlastne išiel na východ slnka a východ slnka vyzerá tu asi takto. Takže dúfam, že dokážeme nafotiť aspoň nejaké moody fotky a že to bude mať nejaký dobrý vibe. Ako hovorím, nikdy nerozprávam pred kamerou, takže už neviem, či vás by som k tomu povedal. Asi si vás už teraz hodím tuto na chest mount, chest strap a pôjdeme pomaličky na to. Takže keby to niekoho zaujímalo, tak fotíme na Fujifilm X-S20 a máme tam Tamron 1770 s f-kom 2.8. Je to taký univerzálny objektív, je trošku väčší. Som úplne v pohode s tým, nie je väčší objektív, pokiaľ mám mať takýto veľký zoom range a takú dobrú svetelnosť. Problém je, že cez moje oči vyzerá všetko cinematic momentálne, ako je tá hmla, nikdy som tu nebol, ale potom neviem, ako to bude vyzerať na tých fotkách, no. Myslím si, že sa vydáme smerom k tej vode. Skúsme, keď tá babička bude vlastne úplne vzadu. Alebo niekto. Ešte som ani neprišiel na miesto a už mi mrznú ruky jak blázon. Úprimne čakal som tu ráno viac ľudí a teraz je to trošku také pre mňa trápne, že tu musím rozprávať ja sám so sebou. You can go, it's okay, it's okay. Skúsime zobrať takto od zeme niečo, ale... No uvidíme. Keď sa tak pozriem, tak určite tu je čo fotiť, ale ja prakticky nič nevidím, no. Okrem barákov. I don't see the vision, jak sa vraví. OK, možno aspoň odtiaľto niečo odfotíme. Nejakú vodnú hladinu. OK, toto vyzerá na prvú reálnu fotku. Tak to skúsme zobrať aspoň symetricky. Pekne tie rady barákov na obidvoch stranách framujú tú fotku. No keď nie sú ľudia, tak budeme fotiť aspoň sochy. Hodne funny je, že tu nie sú ani napríklad žiadne kačky, aj keď včera som nejaké videl, ale to bolo v nejakých trošku menších kanáloch. Hey guy. Neviem, či je toto zrovna fotka hodná videa, ale aj tak mám na háku, takže ideme ďalej, I guess. Skúsme ísť trošku bližšie. Nevadí, oni sa sem aj tak vrátia. Toto je hodne zaujímavé. Včera som sa bavil s jedným chalaniskom a povedal mi, že za menej ako 3 eurá tu dokáže človek zohnať akoby povolenie na rybárčenie a je to tuším na týždeň a za nejakých 15 eur je to na celý rok a človek tu proste môže chytať ryby. Neviem, či si ich môže aj nechať, ale minimálne ich môže chytať a mŕte veľa ľudí tu chytá ryby. Proste len tak. Aj mladých. Škoda tej jednej okenice zavretej.
Hey guys, What? I'm sorry, I don't want to be rude. Is there a good photo spot anywhere, like During the fog. during the fog? My friend. I mean, normally people take a lot of good photos of panorama from the church, but it's so foggy. That's true. And what do you want to photograph? I don't know, I'm just doing street, but there is not as many people as I thought, you know, like in Prague, where no one cares for you because there is so many people. You know, it's morning, right before the long weekend, so people going away. Yeah, that's true. Normally people do a lot of streets here. Yeah, I was here in the evening, so many people. You can also go when there is a church. Around the church, there are a couple of like fountains, and also after the church, when you go around the church to the very end, there is a street called Mariacka. Ah, Mariacka, yes. Yeah, there is a lot of good spots. Yeah, okay guys. Safest. Thank you. OK, takže prakticky rob close-up shoty, pretože je hmla. Ako nejaké close-up shoty viem urobiť s tou 70-kou, ale 70-200 viem predstaviť, že bola o moc lepšia. Ja opravdene je vlastne spod okolo toho kostola, kde prakticky bývame hneď pri ňom, ale tam som nevedel nejako nič vymyslieť, to je tak strašne veľká stavba, že to bolo proste náročné odfotiť. Keď myslím, že proste zoberieme asi tú ulicu. On ten strom mi tam celkom zavádza. OK. No, to nevyzerá úplne zle. Skúsme to zobrať nejako takto od steny, možno tesne za touto lampou, lebo mi tam trošku zavadza. Jo, zoberieme tú vežu určite. Pekne ho takto vyframujeme s tou lampou. Fú, už si fakt necítim ruky. Zoberieme tú hlavnú ulicu teraz bez toho stromu, vedľa ktorého stojím. Ja mám taký pocit, že tu blúdim už tak cez hodinu a mám úplne hovno. Nejakým spôsobom by sa mi ľúbilo zabrať tú kostolnú väžu. Možno skúsime trošičku viac low angle. Takáto červená farba môže byť zaujímavá, keď je prakticky všade šedá a čierna. No, aký to symetrický shot. OK, takže máme dofotené. Musím povedať, že som taký hodne sklamaný z toho. Trošku som dúfal, že bude lepšie počasie a neviem, možno aj, že z takéhoto počasia by som trošku viac si toho vyťažil. Neviem, no. Ono to na tej kamere takto vyzerá dobre a potom tam dám ten foťák a prakticky vymiznú všetky detaily, takže uvidíme. Možno v postprodukcii sa mi niečo podarí v Lightroome. Som každopádne rád za takú skúsenosť, že som tu mohol byť a vlastne natočiť si nejaké to prvé video. Neviem, či to video vyjde vôbec. Myslím si, že ho vydám, len aby som mal ten prvý krôčik. Už dúfam, že odtiaľ to pôjde iba k lepšiemu. Jo, prznú mi ruky, neviem sa vyjadrovať, som hladný, nemal som ani kávu. Je to teda odo mňa pre dnes všetko a vidíme sa zase, dúfam, pri ďalšom videu. Snad to bude zase o level vyššie. Ahoj.